6-0, taký je stav po prvom polčase zápasu Slomatic Fofo Bratislava a MFK Tapperwer Nové Zámky. My vidíme, alebo my sa pozeráme práve aj na plyšového psíka, ktorý je takým maskotom domáceho družstva, v prípade suvenírom. Takže tento psík prináša šťastie zatiaľ v tejto, nielen v tomto stretnutí, ale celkovo v tejto sezóne domácim hráčom. My si narýchlo zopakujeme zostavy obidvoch družstiev. Najprv zostava domácich, bráne číslom 1 Mario Gašparovič, šestku má Belaník, sedmičku Kijovský, osmičku Martin Zdráhal, deviatkou hrá Kozár, desiatkou kapitán Mikita, s jedenáctkou Haľko, dvanáctkou je náhradný brankár Tomáš Kolár, trináctku má Brunovský, petnáctku Bahana a šestnáctku Bartošek. Trénerom domácich je Martin Rejžek, ktorý je aj hráčom, ale v tejto sezóne je momentálne zranený, takže svoj tým iba koučuje z lavičky. Nové Zámky, bráne číslo 21 Sládeček, desiatku má Gál, šestku Gašparík, sedmičku kapitán Oršolík, deviatku najlepší strelec mužstva v tejto sezóne Patrik Vašek, trojku má Máté, so 77 hrá Jozef Adámik, osmičku má Horáček, dvojku Orémus, jednotku náhradný brankár Balok, 14 Kanás a 12 Petráš. Trénerom hostí je Peter Buranský, takže nám ubehla už prvá minúta druhého dejstva, stav je 6-0. Tento zápas Bratislavčania hrajú vo veľkom tempe. Po perfektnom predstavení v Európskej futsalovej lige majstrov sa museli vrátiť do domácej ligy, ktorá strela hostujúceho hráča, bol ním Adámik. A svoju vynikajúcu formu domáci potvrdzujú aj v tomto zápase. Pri lopte Kijovský v tomto zápase strelil krásny gól, kedy po individuálnej akcii sa preštrikol až cez troch hráčov, položil si Sládečka a dal gól do prázdnej brány. A opäť Slomatic, toto sú Oranie, z akých poznáme, krásna kombinácia, ale teraz pozor, idú dopredu hostia, Oršolík, čo vymyslí? Tomáš Oršolík hľadal svojho spoluhráča Adámika, Adámik ale jeho myšlienku nepochopil, nenabehol si do tohto priestoru, takže z tejto šance nakoniec nezaprší. Oranies potvrdzujú svoju dominanciu v slovenskej súťaži aj v tomto zápase. Zatiaľ zo 6 zápasov majú na svojom konte 16 bodov, 5 výher, 1 remíza, keď ešte v úvodnom kole remizovali s Bratislavskou Pinerolou 2-2. Na tejto palubovke teda odohrali zatiaľ iba 2 zápasy v domácej súťaži. V každom z tomto zápase strelili ale 9 gólov a uvidíme, či toto číslo príde aj v tomto zápase. Zatiaľ za 22 minút strelili 6, takže toto číslo vôbec nie je nereálne. Kozár má loptu. Nepresnosť a teraz mohli ísť do šance hostia, ale tu je domáci Mikita, kapitán Mikita. Ale Sládečka neprestrelil, takže Tomáš Sládeček opäť s ďalším perfektným zákrokom v tomto stretnutí. Koľký, že to bol zákrok, už ani neviem, ale Tomáš Sládeček vychytal minimálne 3 čisté góly, alebo 4 domácich futsalistov. Teraz Zdráhalová strela a opäť Sládeček. Martin Zdráhal z hranice šestky prevetral perfektnou strelou do stredu, ktorá bola dostatočne tvrdá Sládečkovi ruky. Brankári vo futsale veľakrát chytajú bez rukavíc. Ruky, teda prsty, majú iba otejpované. Takže prevedral mu jeho ruky. Kozár touto prihrávku ale nepochodil. Oranies majú aj v tejto sezóne najvyššie ciele, ako 10-násobný slovenský majster a 6-násobný v rade. Sa snažia teraz predsadiť predu, vypýtali si faul po aktivite Kozára. Teda Slomatic patrí aj v tejto sezóne k najväčším ašpirantom na slovenský titul. Jeho najväčšími rivalmi alebo súpermi v boji o ligový trón bude Bratislavská Pinerola, ale aj Nitra, ktorá sa v tejto sezóne ukazuje vo výbornom svetle. Zatiaľ druhá a iba o skóre práve pred Oranies. Stráhal.
Graham sa snažil stredom individuálne presadiť, ale stroskotal na Vašekovi. Patrik Vašek je zaujímavou postavou v drese hostí, pretože najlepším strelcom svojho družstva, ale v tejto sezóne sa presadil do 7 zápasov v 6. Iba v poslednom kole na palubovke Levíc neskóroval. Takže vynikajúca forma tohto 21-ročného hráča v drese Nových Zámkov. V tomto zápase ale nie je veľmi vidno na jeho obranu, ale musíme povedať, že nikto z jeho spoluhráčov, možno okrem brankára Sladečka, nevyniká. Domáci nepúšťajú Novozámčanov do šanci, ale teraz mali jednu oni. Bartošek leží na palubovke a bol to faul. Ten ale nebol v hranici šestky, takže uvidíme iba štandardku mimo pokutového územia. Bartošek stále leží na zemi. To bol nepríjemný tvrdý zákrok s jedným z hostujúcich hráčov. Kebo Bartošek pauzoval v poslednom zápase Elite Round proti Ekonomasu Kragujevac, pretože mal na svojom konte 2 žlté karty. Tento hráč bol ale hrdinom toho predposledného zápasu proti Benfica Lisabon, kde strelil v priebehu 1 minúty 2 góly a postaral sa o to, že Slomatík si poradil s portugalským majstrom 5-4. Bartošek ale už vyzerá v poriadku a bude to perfektná príležitosť Oranies na strelenie 7. gólu. Pri lopte dvaja hráči domácich, konkrétne Brunovský a Haľko. Nakoniec to bude Haľko. Priama strela, ale Sládeček perfektne vybehol. Zmenšil uhol a nedovolil Haľkovi skórovať. Haľko má v tejto sezóne na svojom konte už 10 gólov. Svoj 11. zatiaľ nepridal. Opäť Haľko. Opäť strieľa. Ale zblokovaná strela. Bude z toho iba rohový kop. Peter Haľko je v posledných okamihoch pri chuti. Snaží sa obohatiť svoje konto. Gólové konto v tejto sezóne. Tento 31-ročný historický najlepší strelec Slomatiku Fofo Bratislava. Na svojom konte má už 445 gólov. Samozrejme, toto číslo bolo pred touto sezónou. Takže po ďalších 10 gólov, bo gólov v tomto ročníku je to už 455. Uvidíme, či sa aj v tomto stretnutí presadí. Brunovský teraz rozohráva aut práve na spomínaného Haľka. Opäť domáci. Teraz perfektne vystihol prijavku hostujúci hráč, ale domáci tu stále pri lopte. Tí ale strácajú a teraz situácia 2 na 2. Perfektná robota Haľka. Ten sa teraz ukázal ako perfektný hráč na oboch koncoch palubovky, ktorý tento útočník vynikajúce telom zabránil Novozámčanom dostať sa do šance. Oršolík volí ale prihrávku iba na svojho spoluhráča, brankára Sládečka. Takže hostia začnú svoju aktivitu, alebo začínajú svoju útočnú snahu iba zozadu. V minulej sezóne sa títo súperi stretli dvakrát v základnej časti. Na palubovke Nových Zámkov sa zrodil debakel domáceho družstva, keď Slomatik zvíťazil 11-1. Po polčase bol už stav 5-0. A domáci strelili gól až za stavu 11-0 v 38. minúte, keď dal gól Patrik Vašek. Tu na tejto palubovke sa stretli až v 18. kole, ktorý skončil duel celkom zmierlivo 5-2 z pohľadu Nových Zámkov. Takže ani jeden z týchto výsledkov sa v tomto stretnutí už nezopakuje. Isté je, teda na 90% isté je, že Slomatik v tomto stretnutí opäť zvíťazí a potvrdí sa k svoju vynikajúcu bilanciu z posledného ročníka, ktorá sa ťahá z posledného ročníka, keď má na svojom konte posledného ročníka a z tejto sezóny 28 výhier a jednu remízu. Tento zápas, ak vyhrajú z verenci trénera Martina Režeka, bude to 29. víťazstvo.
žiadna prehra už, dá sa povedať, v druhej sezóne za sebou. Ani v play-off, ani v základnej časti. Jediná prehra sa zrodila v prvom kole sezóny 2014-2015, kedy v prvom kole nestačili na Pinerolu 5-1 práve s týmto superom. Oranies majú svoje najvyrovnanejšie zápasy. A teraz pozor, Kozár pri lopte, strela a je to gól! 7. gól domácich, ale pozor, pri tejto strele sa Peter Kozár zranil, pretože leží na palubovke. Ako on spomínal, tento 29-ročný útočník má v tejto sezóne, alebo práve pred troma dňami oslavoval svoje 29. narodeniny. Takže svoj sviatok okornil aj gólom, ale nevyzerá to s ním dobre, pretože pri tejto strele sa vyzerá to tak, zranil si svoj pravý členok, ten je ošetrovaný. A my dúfame, že tento hráč bude v tomto zápase pokračovať. Určite tak dúfa aj trenér slovenskej reprezentácie Marian Berky, ktorý povolal práve tohto 29-ročného univerzála do svojho kádra. Kozár ale už mierí na lavičku, takže vyzerá to tak, že bude v poriadku. Uvidíme, či v ďalších minútach nastúpi. Stav stretnutia je teraz 7-0. Domáci skorovali po 6 minútach v druhej časti. A už len 2 góly im chýbajú na to, aby vyrovnali svoj priemer gólov na domácej palubovke, ktoré je na čísle 9. My sme ale nepostrehli ani striedanie domácich brankárov, takže Mário Gašparovič už oddychuje na lavičke náhradníkov a šancu dostal Tomáš Kolár. Takže Tomáš Kolár s číslom 12 a prvýkrát predstavuje v tejto sezóne. K tejto premiére mu pomohlo aj zranenie brankárskej jednotky Petra Brndiara, ktorý sa zranil ešte počas Elite Round a dostal dôveru v tomto zápase od svojho kouča Martina Rejžeka. Teraz bude mať ale robotu. Tak toto zaváňalo gólom. Tam hostia boli až v trojici, ale teraz venujeme sa domácim. Marek Bahra sa snažil obstrieť sládečka, ale jeho technická strela nakoniec nemierila medzi tri žrde. Takže teraz dve dobré šance na obidvoch stranách. Najprv hostia v trojici sa snažili prekonať Kolára a potom z protiútoku Marek Bahra mohol skórovať. Ale ani jedno mužstvo nestrelilo v tejto chvíli gól. Ten stav stretnutia je stále 7-0. Teraz vynikajúci sládeček. Vybehol pred dobiedzajúcim hráčom Oranies a znemožnil mu zakončiť. Opäť prečíslenie traja na jedného. Novozámčania idú dopredu. Čo z toho vyťažia? Brvno! Takže teraz Tomáš Kolár a pri ňom veľká dávka šťastia. Postrelil Rudolfa Gála. Zazvonilo brvno na domácej strane. Takže najväčšia šanca hostí v tomto zápase. Gól ale nepriniesla, takže stále na konte strelných gólov 0. A toto bol vynikajúci obranný zákrok. Takže vidíme krásny futsal. Šance striedajú na jednej či druhej strane. A teraz len obetavý zákrok jedného hostujúcich hráčov bol ním Dávid Máté. Zabredil 8. inkasovanému gólu. A teraz blokovaná strela. A nakoniec toho bude roh. Šanca za šancou. Uvidíme, koľko gólov ešte v tomto stretnutí padne. Rohový kop podaní Oranies. Kiosky nakoniec nestrieľal. Loptu ale udržali domáci. Bahna, na pravej strane Bahna. A nakoniec sa píska útočný faul. Takže prvý akumulovaný faul končí túto akciu. Je to faul, takže lopta sa musí rozohrávať zo zeme. Rozhodca Peter Budáš ešte upozornil brankára Sládečka.
Adámik. Toľkokrát sme ho videli v tejto pozícii chrbtom k bráne, snažil sa zakryť si loptu, ale nemá komu. Jeho spoluhráči nie sú dostatočne aktívni v tomto, tejto útočnej fáze. Adámik len krúti hlavou. Po krátkej pauze opäť domáci boli pri lopte. Adámik sa ale perfektne vrhol do tejto prihrávky. Martin zdráhal. Tento stretnutí už raz spóroval. Gabriel Bartošek na ľavom krídle. Ten si ale nerozumel so svojimi spoluhráčmi. Oranec výborne napadajú teraz. A loptu nakoniec zahrali do autu. Beží nám 9. minúta tohto stretnutia, stav je teda 7-0 pre domácich. Vyzerá to tak, že Slomatik si na svoje konto pripíše ďalšie 3 body. V tejto sezóne odohral iba 6 zápasov, jeden duel má ešte k dobru a teraz sa venujeme šanci hostí. Ale vynikajúci Kolár, ten ukázal svoje kvality, takže Martin Rejžek môže byť spokojný, že dal možnosť oddychnúť si aj Máriovi Gašparovičovi, pretože aj Tomáš Kolár ukázal svoje kvality a teraz perfektne vybehol v situácii 3-1. Takže Tomáš Kolár hrdinom posledných okamihov. Tento 21-ročný brankár do Slomatiku Fofo Bratislava. Tento má veľmi ťažké, pretože medzi troma žiadami má veľkú konkurenciu, ako som spomínal, Mario Gašparovič, 39-ročný veterán, bývalý reprezentačný brankár, 326 zápasov pre touto sezónou v drese Slomatiku. To sú chodiace skúsenosti, ale taktiež Peter Brndiar, momentálne zranený hráč, ktorá je reprezentačná jednotka. Takže Tomáš Kolár je vďačný za každú svoju príležitosť v bráne Oranies. A ten ukázal, že aj na neho sa môže spoľahnúť tréner Martin Rejžek. Takže trojica vynikajúcich brankárov, ktoré sa jedného družstva. Tým sa môže pochváliť málo ktoré mužstvo. Nielen v našej slovenskej futsalovej extralíge, ale aj v ostatných európskych mužstvách. Ale teraz šanca domáci, Haľko! Peter Haľko prizemnou strelou netrafil bránu. Domáci stále chutí, tlačia sa dopredu. Teraz to bol Haľko, ktorý v tomto stretnutí je veľmi aktívny, ale zatiaľ ani jedna jeho strela si nenašla cestu medzi tri žrde. A na rohu na značku rohového kopu ukazujú rozhodcovia, takže ďalšia šanca pre domácich. V tejto časti si ale vypýtal Martin Režek oddychový čas, takže jeho hráči budú mať čas na to, vymyslieť, ako zahrajú túto štandardnú situáciu. My si cez prestávku môžeme prezradiť, ako sa obidvom družstvom darí v tejto sezóne. Ako som spomínal, Slomatik je na prvom mieste. 5 výhier, 1 remíza. Jeden zápas ešte majú k dobru, pretože duel 6. kola s Levicami bol odložený kvôli účinkovaniu Oranies Valid Round. Naopak hostia odohrali v tejto zápase už 7 zápasov, 2 výhry, 5 prehier. A zatiaľ najhoršia obrana v tomto ročníku, ktorá dostane aj po tomto dueli. I keď do tohto ročníka vstúpili zverenci Petra Buranského vynikajúco, pretože vyhrali na palubovke Podolia 2-3, tak po tomto zápase prehrali až 4-krát za sebou, až v domácom dueli s Prešovom boli 6. kola sa mohli radovať z druhej výhry, ktorí vyhrali 6-3 a v poslednom zápase hranom v utorok v Leviciach prehrali po vynikajúcom zápase 6-5. Tento duel bol krásnou reklamou na futsal striedať, pretože raz vyhrávalo jedno družstvo, raz druhé a nakoniec o výhre domácich Levíc rozhodol v 39. minúte svojím 5. gólom Gabriel Švec. Keď spomínam Levice, tie sa dnes predstavia práve taktiež na tejto palubovke
proti bratislavskej Pinerole. Tento zápas je na programe 20:15. A toto stretnutie si taktiež prinesieme v našom priamom prenose. Takže vy sa môžete tešiť na dvojitú dávku futsalu, pretože nielen zápas Slomatic Fofo Bratislava vedú z Nové Zámky, ale aj duel medzi Pinerolou a Levicami, ktorý začne už o necelú 3/4 hodinku, budete môcť sledovať na našom televíznom kanáli. Začala sa nám 11. minúta duelu so Slomaticom Fofo Bratislava a Novými Zámkami. Stav je 7-0. Domáci zatiaľ kráčajú ďalším 3 bodom v tejto sezóne. Teraz Mikita pri lopte. Si pomáha prihrávku dozadu. Loptu si pýtal Bahna, nakoniec dostáva Haľko. Tam ale perfektne vybehol spoza neho David Máté. Práve David Máté má 21 rokov. V tejto sezóne ešte ani raz neskoroval, ale pred pár okamihmi si pripísal perfektný obranný zákrok, kedy zastupoval už na bránkovej čiare za prekonaného Sládečka. Oršoli, čo vymyslí? Dobrým pasom hľadal svojho spoluhráča, ale nakoniec Orémus nespracoval jeho prihrávku. Takže Kolár nemusel zasahovať. Ten mal v tomto polčase už aj šťastie, keď jeden z Novozámčanov nastrelil prvno jeho brány. Domáci teraz vymýšľajú akciu. Mikita si podržal loptu. Stále Mikita. Lopta je stále v hre a nakoniec nie. Takže bude to out pre hostí. Ladislav Mikita ešte neveriacky krúti hlavou, pretože si myslel, že lopta bola v hre. Ale rozhodcovia boli proti a tak to bol out. A toto bude nakoniec odkop od brány Tomáša Kolára. Novozámčania teda prehrávajú 7 gólovým rozdielom. Teraz môžu ísť ale dopredu. Nepresnosť Gašparíka končí túto akciu. Brunovský, ale teraz perfektne Gašparík napravil svoju chybu. Dobre sa vrátil a zblokoval prihrávku Brunovského. Opäť Brunovský pri lopte. Čo vymyslí? Nakoniec našiel jedného zo svojich spoluhráčov. Ten si naráža s Mikitom a krásna kombinácia. Tak toto bolo futsalové divadlo v podaní dvojce Mikita a Brunovský. Na jeden dotyk si tieto dvaja hráči vymenili loptu a Mikita už nemal problém zakončiť túto akciu, pretože Sládeček už bol prekonaný. Stav je teda 8-0. A Ladislava Mikita si teda pripisuje svoj druhý gól v tomto stretnutí. Tento zásah môže znamenať, že už iba jeden gól, ktorý domáci od vyrovnania svojho priemeru 9 gólov na stretnutie. Na strelných gólov na stretnutie. A teraz hostia idú dopredu. Strela! A teraz musel zasahovať Kolár. Takže Tomáš Kolár sa po dlhšom čase opäť zapotil. Novozámčania nepríjemne hryzu. Dokážu sa dostať do šance, i keď šance sú gólové. Najprv Gašparovič, ale teraz aj Kolár si s nimi dokážu poradiť. Nové Zámky v tejto sezóne nemajú šťastie zatiaľ na svojich halovkách, pretože ako som spomínal, nachádzajú sa na spodných priečkach tabuľky a pred sezónou ešte odišla dvojica kanonierov Dudáš Glofák. Taktiež sa zmenila aj zmenilo sa meno na poste trénera, keď Martina Čambala vystriedal Peter Buranský. Ich kader je veľmi omladený,
Taktiež k ich výsledkom nenahrávajú aj zranenia Patrika Horáčka, ten má zlomenú nohu, a Ladislava Kostolániho, ten má vytknutý členok. V minulej sezóne Nové Zámky nepostúpili ani do play-off, pretože skončili 9. I keď na poslednú postupovú priečku, ktorú obsadili hráči vysokoškolákov FTVŠ Bratislava, strácali iba 2 body. Ale nakoniec teda museli hrať len play-out, tam skončili zo 4 mustiev 3. Nakoniec sa museli strachovať o zotrvanie v našej najvyššej súťaži. V týchto bojoch si ale nakoniec poradili a zachránili sa. Takže Nové Zámky môžeme sledovať v našej najvyššej súťaži aj v tomto ročníku. Teraz sa museli brániť pri šanci Oranies. Signál! A toto bola ďalšia dobrá šanca domácich. Brunovský tam z autu rozohrával na Bartošeka. Ten sa ochytol sám. Koľkokrát už mali takúto šancu domáci hráči na svojich halovkách? Vynikajúce signály, či už z autov, z rohov, po prípade aj z priamých a nepriamých voľných kopov. To je jednoducho umenie. Umenie najúspešnejšieho futsalového klubu na Slovensku, ktoré časom môžu aj vyučovať napríklad aj hráčov Nových Zámkov, pretože tí sa v tomto polčase ešte ani raz nepresadili, aj keď mali svoje šance. S verencom trénera Petra Buranského zostáva ešte viac ako 6 minút na to, aby aspoň raz prekonali domáceho brankára. Teraz sa musel hostujúci brankár strachovať. Nakoniec bol pískaný faul. Táto šanca ale neskončila bráň. A teraz pozor. Kijovský sa postavil do nákopu hostujúceho Gála. A len tak, že táto zblokovaná strela neskončila za Sládečkovým chrbtom. Takýto kuriózny gól teda mohol padnúť na palubovke športovej haly Mladosť. A to by už bola veľká smola Novozámčanov. A toto bola ruka. Videli sme ju aj rozhodcovia. Takže tretí akumulovaný faul. Oranies. Gál sa snažil preštrikovať. A nakoniec získal loptu. Adámik strela špicom, ale len do bočnej siete Kolára. Takže Adámik, ktorý je známy svojím účinkovaním vo veľkom futbale, či už v drese Dukly Banská Bystrica, východňarského Prešova a taktiež aj Dubnice. V tomto zápase nestrelil gól. A stav je teda stále 8-0. Aj keď domáci hráči vyhrávajú vysokým rozdielom, stále sú aktívni, tlačia sa dopredu a my teda nevidíme dohrávané stretnutie, ale obidva týmy sa ešte snažia streliť nejaké tie góly a pred prítomnými fanúšikmi ukázať niečo zo svojich kvalít. Pre svoje kvality predviedol jeden z hostujúcich hráčov, ktorý sa snažil prestreliť Kolára, jeho strela ale bola zblokovaná, takže rohový kop, signál. Máte! David Máte na dvakrát sa snažil presadiť z pravého krídla. Na prvýkrát jeho strela bola zblokovaná. Na druhýkrát taktiež, takže je to rohový kop. Adámik na ľavom krídle bol voľný Novozámčan. Táto strela smrdela gólom. Tomáš Kolár ale nakoniec nemusel zasahovať, pretože táto strela nemierila medzi 3 žrde jeho brány. Posledných 5 minút tohto stretnutia. Krásna prihrávka z vlastnej obranej polovice. Peter Kozár bol pri lopte. Marek Mata našiel krásnou prihrávkou svojho spoluhráča. Toto sú skúsenosti, to sú kvality, to je jednoducho technická vyspelosť na strane Oranies, ktoré ukazovali nielen Európskej futsalovej lige majstrov, ale ukazujú ju aj v domácej slovenskej lige. A pravom patria
na ligový trón. Sezóna je ale ešte dlhá a my uvidíme, či takýmito výkonmi budú zverenci trénera Martina Režeka pokračovať aj naďalej. Teraz sa musia brániť Vašek. Patrik Vašek v tomto stretnutí nie je zatiaľ veľmi aktívny ako najlepší strelec svojho mužstva. Čakal som od neho oveľa viac. Teraz ale prihráva Mátemu. Ten ale stráca loptu a teraz situácia 3 na 3. Marek Bahna ťahá loptu. Ladislav Mikita. Bahna narazí Mikitovi. Mikita tam bol sám, ale nenašiel ho Marek Bahna. Takže toto bola ďalšia do šanci domácich. Ladislav Mikita ale nezachytil prihrávku Mareka Bahnu. Malinko chýbalo k 9. gólu v tomto stretnutí. Polár si s menšími problémami poradil s touto loptou. A teraz Brunovský. Anton Brunovský, známy svojou technickou kvalitou. Teraz ale nevyčašil viac ako len autový kop. A teraz ďalšia nebezpečná strela, strela Haľko. Koľkýkrát v tomto stretnutí sa snažil presadiť Peter Haľko. V tomto stretnutí mu to ale nie je súdené. A teraz Kolár musel zasahovať. Dobrý zákrok Tomáša Kolára. Ten nastúpil v druhom polčase. Vystriedal Mária Kašparoviča. A pripísal si tri dobré zákroky. A keď pri jednom mu pomohlo brvno, že stále dvojica Kašparovič Kolár drží čisté konto v tomto stretnutí. A teraz vynikajúci Tomáš Sládeček. Táto strela nakoniec neohrozila Kolára. Takže Sládeček pravou nohou vyrazil a jeden z hostujúcich hráčov sa snažil prekvapiť Tomáša Kolára z diaľky. Tento lob ale nebol úspešný. Tempo hry na v posledných minútach opadlo a teraz mohol Peter Haľko skórovať. Ten teraz strieda. Nahradzuje ho Gabriel Bartošek s číslom 16. Taktiež nastupuje aj Matúš Kijovský. Dvojgólový strelec v tomto stretnutí. Uvidíme, či sa mu v posledných minútach podarí aj streliť hat-trick. Má na to necelé 2,5 minúty. Teraz Kolár stiahuje loptu zo vzduchu a Brunovský ide dopredu. Brunovský opäť pri lopte a vynikajúci Sládeček. Tomáš Brunovský po narážačke so svojím spoluhráčom teraz vyslal stredu na Sládečka a vypýtal si tentokrát faul. Tretí akumulovaný faul Nový Zámkov v druhom polčase. Takže teraz vynikajúca aktivita Antona Brunovského. Najprv potiahol loptu z obraného pásma, narazil si so svojím spoluhráčom a vystrelil na Sládečka. Potom sa ešte dostal k lopte a nakoniec až faul. Červeno-bielých. A tohto hráča prerušuje jeho snahu. Brunovský opäť pri lopte. Nakoniec to bola prihrávka a je to gól. Takže krásna prihrávka Tóna Brunovského na svojho spoluhráča. Voním s číslom 15. Nie, pardon, 16. Gabriel Bartošek. Takže Gabo Bartošek strieľa svoj prvý gól v tomto stretnutí a pridáva sa k Tónovi Brunovskému, k Mikitovi, Kijovskému a Zdráhalovi a ešte Kozárovi. A je tu práve 9. spomínaný gól, takže Oranie si splnili svoju kvótu 9. gólov na zápas. V treťom domácom zápase strelili práve tento počet gólov, ale túto kvótu môžu ešte vylepšiť, na to majú necelú minútu a pol. Teraz pri šanci ale hostia, ktorí sa snažia zlomiť čisté konto Tomáša Kolára. V ďalšom kole sa mali Bratislavčania stretnúť derby súboj s Gurmánmi. Tento zápas bol na programe o týždeň 5. 27. novembra, ale práve kvôli reprezentačnému zrazu slovenskej reprezentácie
sa toto kolo prekladá. Teraz ale vidíme viacero tvrdých zákrokov. Rozhodcovia nechávali hru plynúť a nakoniec až faul domáceho družstva ukončuje túto aktivitu. Martin Rejžek teraz ale hlasno gestikuluje a nesúhlasí s rozhodnutím hlavného rozhodcu alebo jedného z rozhodcov, ktorým je Mario Fischer, pretože tam bol tvrdý zákrok Sládečka na jedno z domácich hráčov. Tento zákrok sa ale nepískal, preto sa pokračovalo v hre a nakoniec loptu získali Nové Zámky. Väčšina posledná minúta tohto zápasu, stav je teda 9-0. Uvidíme, či v poslednej minúte ešte nejaký ten gól padne. Loptu má Kozár. Ten teda vyzerá, že je v poriadku, pretože po svojom góle zostal dlho ležať na palubovke a nevyzeralo to z jeho členkou veľmi dobre, ale nakoniec sa zapojil do hry. Takže Peter Kozár je v poriadku. Teraz nepresnosť domácich hráčov ponúka šancu hosťom. Ale vynikajúci výbeh Tomáša Kolára končí túto akciu. Strelia hostia ešte v tomto stretnutí nejaký ten gól. Teraz mali k nemu pomerne blízko. A ďalšia šanca. Táto strela ale minula bránu, takže hostia v záverečných sekundách sa tlačia pred bránu Kolára. Mali teraz dve dobré šance na to, aby zlomili svoju streleckú nemohutnosť v tomto stretnutí. Ale ešte ani domáci sa nevzdávajú, tlačia sa dopredu. A tieto sekundy, už posledné sekundy udržia domáci futsalisti loptu na svojich halovkách. A záverečný hvist rozhodcov Fischera a Budáča nám končí stretnutie 8. kola. Slovatik Fofo Bratislava zvíťazil v tomto stretnutí nad MFK Tapperwer Nové Zámky 9-0. Úspešnými strelcami tohto stretnutia boli Anton Brunovský, Matúš Kijovský, ktorý si v tomto stretnutí pripísal 2 góly, takisto dvojgólový Ladislav Mikita. Presadili sa aj Martin Zdráhal, Peter Kozár a Gabriel Bartošek, ktorý uzatváral skóre na 9-0. Je vás, milí diváci, pozývam aj na ďalší priamy prenos, ktorý začne už o malú chvíľu. Práve z tejto haly si predstavíme zápas Spinnerola Bratislava futsal tým Levice. Takže vy nikam neodchádzajte, pretože my sa o pár okamihov vrátime.